Ideme testovať teda tento Volkswagen T-Cross, ideme na jazdu a aktuálne máme zapnutú teda cúvaciu kameru, čo nám aj ukazuje teda aj senzor parkovací, keď pán teraz prešiel. Takže ideme tú našu jazdu. Je to štvorvalec, je to 1.5 benzín a pod kapotom má 150 koní. A myslím si, že je to aj cítiť, aj keď v meste veľmi nemôžeme pridávať, ale keby sme napríklad na nejakej diaľnici, tak určite by sme sa vedeli vybláziť na tomto aute. Jazdy sú riadne citlivé, dobre rýchlo reagujú, čiže určite by som to využila. Na základe tejto 7-stupňovej DSG prevodovky ale auto úplne hladko preraďuje a tým pádom tá jazda je úplne plynulá. A pre človeka, ktorý miluje automat, je toto úplne že super. Ja som úplne spokojná. Pekne plynule ide, preraďuje si, nemám s tým žiadne starosti. Môžeme aj pridať trošku. No viem si toto auto predstaviť kľudne na diaľnici pre nejednu ženu, ktorá nestíha do roboty a podľa mňa sedí úžasne na ceste, dobre pridáva, čiže určite by ho brala každá žena.